jazdenie na motorke je také iné ako v aute, pretože inak vnímate to okolie okolo seba. Je tak ten vietor, čo do vás ide rýchlejšie, ten zvuk tej motorky a hlavne keď máte dobrý výfuk alebo aspoň keď takto dobre znie ako táto MT-10. Jediné, čo je na tomto také nepríjemné, čo vám kází ten zážitok, je ten vietor, ktorý počujete v príľube. A všetky tie pachy z okolia, ktoré cestou cítite a strieda sa to. V aute to až tak nezažijete, jedine, že by ste jazdili v kuse s otvoreným oknom. Ale aj tak to nie je úplne ono. Viete, raz cítite vôňu tej prírody, krásne trávu, keď niekedy naprší, alebo dokonca aj kvety, keď je nejaké pole alebo tak, že to cítite. Ďalej cítite aj hovna, keď hnoja. To je jedna z tých menej príjemných vecí, alebo nejaké smrdlavé auto, ktoré vám plieska ten smrad z toho výfuku a čierny dým rovno do ksichtu a vy to musíte dýchať a najhoršie je, keď sa nedá to auto obehnúť, hej? A proste dokážete si užívať tú prírodu o mnoho viacej a to okolie. Tým chcem povedať, že tí, čo rozmýšľate nad kúpou motorky, neváhajte. Určite sa vám to oplatí. Samozrejme nemusíte si kúpovať najrýchlejšiu. Stačí aj jedna z tých pomalších na to, aby ste si mohli vychutnávať tieto pôžitky, ktoré vám ponúka jazda na motorke. Samozrejme, že ak máte radi rýchlosť, tak je lepšia tá rýchlejšia, ale za mňa, pokiaľ to máte v poriadku v hlave, nie ste úplne vypatlaní, tak kľudne na začiatok vám stačí z tých novších motoriek aj s náračom nejaká 900, napríklad ako som ja začínal na MT-09. Podľa mňa to je jedna z najlepších v tej kategórii, ktoré si môžete kúpiť. Je aj rýchla, je zábavná a dokážete na nej jazdiť aj vo dvojici na dlhšie trasy s komfortným sedlom a dokážete ísť na nej aj pomaly a vychutnať si tú jazdu, ale keď zaťahnete za plyn, tak určite to je cítiť. Ten výkon sa tam dá obmedziť. Máte už v tejto dobe aj rôzne módy na motorke. Takže myslím si, že nie je to problém aj pre začínajúceho jazdca, ktorý nie je úplne sprostý, samozrejme, ale keď sa bojíte toho, tak by som do toho nešiel, hej? Lebo aj
Pri tej MT9 stačí nejaká chybička a nemusí to skončiť dobre. Povedal by som to takto, každý aby si kúpil takú motorku, ktorá sa mu ľúbi a na ktorú sa cíti. Pomaly dokážete ísť na každej motorke, ale horšie je to, keď nebudete vedieť ovládať plyn. Lebo keď zatiahnete a nebudete s tým rátať, tak tá motorka vám to dá neskutočne zožrať. Tá motorka vám to dá neskutočne zožrať takým spôsobom, ktorý nechcete. Ako môžete vidieť, to len otočím plynom na tejto motorke a už aké rýchlosti sú tam. Ani som sa nepozeral. Koleso hneď do vzduchu, predné, a to som nedal ani plný. Takže musíte vedieť narábať s tým plynom. Čo sa musíte naučiť. Je jedno, akú máte rýchlu motorku. Ale keď nebudete vedieť, ako máte zabrzdiť, tak potom to sa dopadne veľmi zle. Pretože potiahnuť plynom vie každý. Ale zabrzdiť, keď to potrebujete, to sa musíte naučiť. Lebo keď to nedokážete, potom sa vysypete v prvej zákrute, ktorú prestrelíte. Takže v podstate vám tým chcem povedať, že za jazdy rozmýšľajte. Keď chcete dlho jazdiť bez nehody, radšej si spomalte pred tou zákrutou, kolienka si nehajte na okruh, na ceste to je zbytočné, pretože môžete tam mať kaďaký štrk alebo niečo, čo nebudete čakať, a radšej, takto sa vás opýtam, ako zabrzíte radšej, keď vám vybehne zviera v zákrute? Keď idete 80-90 v zákrutke, šúchate si kolienko a vybehne vám zver, alebo radšej si pribrzdíte do tej zákruty, povedzme na nejakých 60 50, záleží aká to je zákruta, hej,
máte menej naklonenú tú motorku, tak a kedy budete radšej? Keď máte vysoký náklon, veľký náklon, alebo keď máte motorku v menšom náklone a skorej pohodlnejšie zabrzdíte? No, porozmýšľajte nad tým. Na motorke dokážete byť rýchli. Dokonca môžete byť rýchlejší aj od toho, čo v tej zakrute si šúcha kolienko. Vy si pribrzdíte, skorej narovnáte motorku a skorej môžete pridať on alebo ona, keď budete v tej zákrute, v tom náklone, budete si šúkať kolienko, budete dlhšie v náklone, tým pádom neskôršie môžete vypáliť tej motorke a môžete byť pomalší. Samozrejme nie je to vždy pravidlom, ale keď si pribrzdíte, máte to bezpečnejšie a môžete byť takisto rýchli. Ďalšia vec je, že si môžete užiť aj to, čo každého na tej motorke baví, a to je tá akcelerácia. Ten záťah, keď potiahnete za ten plyn a vystrelí vás to. Lebo to je tá paráda na tej motorke. Nie som žiadny profi pretekár ani profi jazdec. Rád jazdím rýchlo a bezpečne, jak sa hovorí. Možno niektorí budete narážať na to, čo som povedal, že rýchlo a bezpečne, ale bezpečne neznamená ísť pomaly. Áno? Takže si to nemýlte. Koľko razy tá pomalá jazda môže byť nebezpečnejšia ako tá rýchla, pokiaľ neviete, čo robíte. Sú to iba moje rady pre vás, čo si ja myslím, čo som si vyskúšal na vlastnej koži. Tú rýchlosť si môžete užiť bez toho, aby ste sa šúchali po zemi. Aj tak na ceste v tom náklone nemôžete ísť nejako rýchlo, lebo nikdy neviete, čo tam na vás číha. Cesta nie je predsa len okruh a keď chcete vyskúšať, čo je vo vás, tak by som išiel asi na ten okruh. Tam aj keď sa vysypete, tak nemáte to riziko, že vás sepali nejaké auto z protismeru. Alebo že narazíte do stromu pri šúchaní, alebo do zvodidiel, alebo niekde, čo je určite fatálna záležitosť. Pokiaľ sa nechcete všetko učiť sami, že neviete, nemáte, dajme tomu, napozerané nejaké veci, neviete, ako to pekne všetko funguje, tak odporúčal by som nejakú motoškolu, v ktorej vás to naučia, samozrejme nejakú dobrú, kde vedia, čo robia. Alebo si tie veci skúšajte na ceste a naučite sa to aj sami. Aj keď pomalšie a možno, že lepšie si priplatiť za tú motoškolu, že tam sa to lepšie naučíte. Ako keď budete skúšať pokus a omyl, čo si môžete dovoliť na ceste.
Samozrejme, tým som nechcel povedať, že aby ste si nešúchali kolena o zem. Je to určite fajn pocit, ale dá sa to šúchať aj v menšej rýchlosti v zákrute. Ale na ceste to je zbytočné, lebo aj tak neviete, čo vás za tou zákrutou čaká. Takže to boli moje rady do života. Zoberte si z toho, čo chcete. A užívajte si cestu a jazdenie na motorke.